A teraz si pripravte podbradníky, lebo po tejto reportáži vám zaručene potečú slinky. Aj vy máte slabosť na sladkosti? V Hrnčiarovciach spojili príjemné s užitočným a vytvorili prvý cukrársky workshop. Na akcii, okrem toho, že sa teda stretnú cukrárky z celého Slovenska, Čiech, Maďarska, Polska, je to medzinárodné, sa tu všetky tie cukrárky dozvedia nejaké nové techniky, nové technológie, pokrokové, trendové veci. Toto je taký súhrný deň, kedy im chceme predstaviť vlastne všetko, čo sa nové vo svete deje. Táto doslova sladká udalosť mala potvrdiť, že cukrárstvo je umenie, za ktorým sa skrýva množstvo vzdelávania cukrárok, ktoré sa chcú priblížiť k svetovým výsledkom. Takže toto by som chcela trošku možno uviesť do povedomia ľudí, že tá cukrárna nie je len niečo, že utepkam zákusoček a neviem čo, ale že jednoducho, že už je to istá forma umenia. Workshopy zamerali na cukrárske techniky a výmenu skúseností medzi cukrárkami, ktoré pravidelne navštevujú medzinárodné súťaže. Zároveň prebiehala súťaž o najkrajšiu tortu a najchutnejšie dezerty. Moja torta je tá stredná, je to maketa, ktorú som robila na súťaž medzinárodnú v Poľsku vo Varšave, získala bronz. Tak mesiac sa robí takáto náročnejšia vec, vlastne tá výzdoba sa robí dopredu. Môj dezert sa volá francúzsky dezert, je to čokoláda, šlahačka, želatína, poleva zrkadlová, ozdobené čokoládou. Ja som robila prvky z izomaltu, robila som vášky, robila som kvetinky, robila som jabloňové kvety a robila som žabky. Ako dlho trvá výroba také kvetinky napríklad? A tak tie izomaltové kvetinky, je to trošku také prácnejšie, ale záleží od veľkosti kvetinky, ale čo ja viem, hodinku. Z takejto akcie sa ťažko odchádza. Potešili sme svoje oči, nasýtili žalúdky a čo je najdôležitejšie, ak všetko vyjde ako má, o rok sa môžeme vrátiť zas. Bianka Lehocká, Mestská televízia Trnava.